Vážené poslankyne, vážení poslanci, máte pred sebou rozpočet, ktorý je pre nás záväzný najmä pre rok 2025. Rozpočet bol zverejnený tak ako káže zákon 15 dní dopredu. Mohli ste mať možnosť sa s ním oboznámiť, takisto aj verejnosť. Dovolte mi tak ako každý rok aj tento rok spraviť také malé antré a úvod tomuto rozpočtu. Chcem vám v prvom rade poďakovať za to, že sme zvládli minulý rok 2024. Ako viete, takto pred rokom sme tu sedeli a čelili sme veľmi podstatnej a vážnej kríze, keď nám nebolo vyplatených 221 000 eur na podielových daniach. To bola veľmi výrazná čiastka, ale my sme sa s tým dokázali popasovať aj vďaka prispeniu a najmä vďaka prispeniu zamestnancov mestskej časti, ktorí čas mesiacov pracovali na 80% a majú moju hlbokú vďaku a úctu. Takisto aj viacerí poslanci ste sa zdali na čas niektorých časí svojich odmien, takisto sa to dotklo aj mňa, ale týmto šetrením sme dokázali prežiť. Dnes môžem s takým miernym úsmevom na tvári povedať, že už nečelíme takémuto výpadku a preto tento rozpočet a tento rok je dobrý rok. A jedným slovom by som povedal, že toto bude dobrý rozpočet, ak ho schválite. Nie je dokonalý, nie je ani najhorší, ale je dobrý rozpočet a umožní nám konať. V prvom rade je dôležité, že dostávame o čosi viac finančných prostriedkov ako minulom roku a to viac znamená na podielových daniach 4 000 eur. Je to lepšie ako dostať menej peňazí, ale na druhej strane si povedzme, že 4 000 eur nám nepomôže vyrovnať sa s tým, čomu čelíme všetci aj v osobných životoch, a to je zdražovanie, drahota, inflácia a narast cien vo všetkých položkách. Dotklo sa to aj samosprávy, čiže reálne v absolútnych číslach budeme o trošku chudobnejší. Ale pozitívne je, že sme dostali zaplatené všetky peniaze a v závere roka bolo vyplatená aj štvrtina tých peniazí, ktoré nám boli krátené, čiže z 221 000 sme dostali späť 58 000 eur, za čo veľmi pekne ďakujeme. Čo sa týka konkrétneho rozpočtu na rok 2025, budeme pracovať celkovo s viac ako 3,2 milióna, s tým, že na podielových daniach dostávame 1,67 milióna. A skúsim zhrnúť asi tie najdôležitejšie položky jednak pre vás, lebo vy ste to čítali a viete o tom, ale asi pre našu verejnosť. Ako bolo spomínané, do značnej miery nás zachraňuje necelých 900 000, ktoré sme dostali z predaja Senior domu. A tie sme sa zdravým sedliackým rozumom snažili rozdeliť podľa rozprávky o 3 grošoch. Či 1 groš na minulosť, 1 na prítomnosť a 1 na budúcnosť. Čiže 300 000 eur dávame na minulosť a na opravy ciest a chodníkov, ktoré sú v havarijnom stave a chceme ich opravovať, lebo cítime, že aj občania si vyžadujú najmä opravy chodníkov. Tam v tejto položke 300 000 je oprava aj schodisk, ktoré pre bezpečnosť našich občanov sú dôležité. 300 000 dávame na náš najdôležitejší projekt a spolufinancovanie nášho najdôležitejšieho projektu. Ako viete, každým dňom čakáme na definitívne schválenie MIRI a naše námestie na Fontáne na Zombovej ulici by malo prejsť už tohto roku rekonštrukciou v hodnote 3,7 milióna. Verejné obstarávanie by malo byť ukončené na budúci týždeň a budeme reálne vedieť, koľko to bude stať. Naša spolúčasť každopádne je 8%, čo činí zhruba 300 000 eur. A ten povestný tretí groš na budúcnosť je, že 300 000 tejto sumy sme nechali na horšie časy. Ľudovo povedané, nechceme minúť všetko, ale je potrebné myslieť aj na to, že máme nejaký úver, môžu prísť neočakávané okolnosti a je potrebné tie peňažky nechať aj do budúcich rokov. Medzi veľké investície bude patriť aj 120 000 eur, ktoré investujeme do majetku, čiže snažíme sa byť dobrým správcom. Minimálne 90 000 pôjde na opravu strechy na Bauerovej ulici číslo 1, ktorú sme nestihli kvôli poveternostným podmienkam minulého roku. Tohto roku to chceme realizovať a 30 000 eur ide na opravu havarijného stavu vodovodov v budove, v ktorej sa momentálne nachádzame a je v majetku mesta Košice. Zároveň chceme sa posunúť vpred aj v téme trhoviska, ktoré sme už občanom avizovali. 35 000 eur je vyhradené na dobudovanie základnej kanalizácie a prívodu elektriky, čo sú nutné predpoklady na to, aby v budúcnosti na Moskovskej triede na starom známom mieste mohlo fungovať trhovisko tak, ako ho poznáme. Ako ste mohli vidieť pri vstupe, myslíme aj opäť na náš majetok, ale aj na našich občanov a na to, aký komfort majú z vybavenia, či rekonštruujeme priestory kancelárie prvého kontaktu, ktoré slúžia našim občanom. Suma je vyhradená 30 000, veľa z týchto financií sa nám podarilo získať darom, veľa robíme svojpomocne, ale aj tak nové požiarne dvere, nová vzduchotechnika, iné veci stoja peniažky, ale výsledkom bude lepší prvý kontakt a lepší pocit a vybavenie pre našich občanov. Do budúcnosti si myslíme, že energie budú veľmi dôležité pre samosprávy a preto by sme chceli investovať 40 000 do ďalších fotovoltických panelov, ktoré nám prinesú návratnosť v horizonte 5 rokov a zabezpečia to, že mestská časť nebude doplácať na stále zvyšujúce sa energie.
Ďalej podnik služieb, ktorý zabezpečuje základnú držbu sídliska, čiže kosenie, aj zimnú držbu, pozber kamienkov a všetko, čo vidia ľudia v teréne, tak z 260 000 je na 271 000, čo sa môže opticky zdať ako navýšenie o 11 000, ale je potrebné povedať, že aj tomuto podniku vstúpajú platy, vstúpajú náklady, čiže stále je tam priestor na väčšie financovanie, ktoré by sme veľmi radi dali, ak by bolo. Plánujeme pokračovať vo výsadbe a údržbe zelene, ktorá je našou originálnou kompetenciou. Mysleli sme aj na podujatia, ktoré pre vás robíme. Radi by sme tohto roku priniesli aj podujatie, ktoré bolo zastavené kvôli kríze, a to sú fašiangy, ktoré by sa mali konať 1.3. Srdečne vás aj takto pozývam, ak sa nám to podarí. Ale chceli by sme zopakovať takisto Deň detí, letný festival, Vianoce, ale aj malé komunitné podujatie, na ktoré ste zvyknutí. Poslednou vecou je, že robíme s obmedzenými peniazmi. Ja sám by som si vedel predstaviť viac miliónov, ale tie momentálne nemáme a nemáme ani víziu. Nemyslím si a neočakávame teraz, že príde viacej peňazí prvého roka od mesta Košice, lebo aj mesto Košice má svoje vlastné problémy a tiež bol problém zostaviť rozpočet. Nemyslím si, že prídu peniažky od štátu, ale keď dojde, tak to rozdelíme. Na teraz v rozpočte nie sú peniaze na pokračovanie participatívneho rozpočtu, čo mňa osobne veľmi mrzí. Považujem to za úspešný projekt a rád by som v ňom pokračoval možno v priebehu roka, keď sa nám uvoľnia nejaké peniaze alebo nezrealizujeme nejaké investície, ale na teraz to nevidíte v návrhu rozpočtu. Zároveň chcem upozorniť, že mestská časť je na dobrej ceste na to, aby získala ďalšie externé finančné zdroje na ďalšie projekty, ktoré momentálne by som nechcel nejak upresňovať, ale jedná sa o projekty, ktoré by znamenali pre mestskú časť ďalších 1,2 milióna, ale tie si budú vyžadovať takisto 8% spolufinancovanie, čiže je možnosť rátať s tým, že tento rozpočet bude upravený v priebehu roka. V prípade, že sa nám na tieto projekty podarí získať peniaze, tak 8% bude činiť zhruba sumu 100 až 150 tisíc eur, ktoré budeme musieť zoškrtať a niekde nájsť. Ale na teraz, keďže tieto projekty nie sú definitívne schválené, nechceli sme prebiehať a nie sú rozpočtované. Čiže opäť sa vraciam k tomu úvodu. Nie je to megalománsky rozpočet, nie je to úsporný rozpočet, ale myslím si, že je to dobrý rozpočet, ktorý zabezpečí viditeľný rozvoj sídliska a budeme sa vedieť pohnúť v tých dlhodobých projektoch, ktoré sme mali nastavené. Myslím si, že občania to uvítajú a uvidia reálne v uliciach a je zostavený v najlepšom vedomí a svedomí pod vedením ekonomického oddelenia, za čo veľmi pekne ďakujem, lebo je to náročné, obzvlášť takým kontrolom, ktorý má veľmi bystré očko. Takže toľko asi za mňa. Teším sa na spoluprácu a verím, že to teda podporíte. Ak sú nejaké výhrady, ešte stále to považujem za živý dokument, je možné ho meniť, je možné ho meniť vo vašej kompetencii, je možné ho meniť v mojej kompetencii. Takže ako nám život ukáže, tak budeme ako voda sa tomu prispôsobovať. Ďakujem pekne.